konečne začalo dnes behať. Dobre, chalani, na triatlon sa dajte, zdá sa, že vám to ide. Tá podoba bola ozaj veľmi. Ako prvý Tomáš Jurkovič, za ním Peter Bala, Kostelničia, Peter Vavroušek, Maťo Bizik, Patán, Horsevský a Tomáš Picka. S 11 teraz Brega Hočeva, Slovinec. Poďme, Dušan, makáme! Za ním dvaja Čenčáci. Štartové číslo 42, Peter Mikoláš. Robia? Ježiš. Kazím za čo? Filip Ospali, nenecháva nikoho na pochyba, že Budno ozaj behá veľmi kvalitne a vytvoril si zhruba 150 až 200 metrový náskok. Na druhom mieste Martin Krčivý, najlepšími. Poďte, chalani! Palo, Dobenek! Palo Šimko, na druhom mieste. Na štvrté sa pre Grampuncu dostal Viktor Zemcev, špecialista na dlhé triatlony. To je víťazstvo na Ironmane Florida, ale tu blízkate Filipovi Ospalemu, ktorý ide do posledného 2,5 kilometrového okruhu. Martin Krňávek po operácii Achilloviek sa dostáva opäť do vynikajúcej formy a behá mu to ako predtým. Ale on ich dobehne. No ale teraz sa začia. Ríšo Varga, štartové číslo 10, Giant Fish for Bratislava. Tomáš Kočáš. Ideš, Dano! Takisto je Dano, konečný. Petr Vavroušek, Česká republika. Tomáš Čierno, slovenský reprezentant v zimnom triatlone. No a Peťo Bala, Reali športy Bratislava. Majstrovi Európy z roku 2001 a víťazovi Asics Triathlon Realis 2009, Česká hviezda Filip Ospalý! 55 minút a 53 sekúnd, naozaj gratulujeme, skvelý výkon. Asi všetci okrem nás dvoch. Na druhom mieste Martin Krňávek, na treťom mieste vyniha do cieľa štvorka Tim Lange. S osmičkou teraz do cieľa Jan Čelústka, Viktor Zemcev, Petr Buleš a Palo Šimko stále nikde. Bajaj so štartovým číslom 14 a až teraz so skriveným výrazom tvári Palo Šimko, ale za obrovského potlesku domáceho publika. Ríšo Varga tesne za ním v čase 57:00 s 24-kou Viktor Alošin, Ukrajina. Pod hodinu 59, 48. A ešte tento v červenom drese. Nie. Peter Vavroušek, toto je legenda súčasná, ale v druhom triatlone. Peter Vavroušek. Tomáš Jurkovič, slovenský reprezentant v zimnom triatlone. Nechce sa vám ešte do cieľa, chalani. Realizeus Žilina. Zatiaľ ešte žiadna žena nedobehla do cieľa, ale že vraj to ani nie je. Nerozumiem to. Legendu slovenského triatlonu v ženskom prevedení. Marika, v Lani si tu ešte vyhrala, teraz len tak v civile. Čo sa stalo? Ja mám tu teraz veľký tým juniorov, takže sa venujem im. Michal Horinek před závodem říkal, že by to být rád příští rok udělat štítovský pohár v Bratislave, ale i kdyby to zůstalo tady v srdci, tak rád přijde příští rok. Tak sa budeme tešiť naozaj. Nikto na úvod nepredpokladal, že by si mohol vyhrať. Všetci hovorili, že nie, pretože Braňoš Čaptavý beh, ale
ale dokázal si to, aký je to pocit? Pocit je to dobrý, no a keď mi nikdo nevěřil, tak se musíte zopýtat těch, co byli druhý a za mnou, proč jste žili ještě hůř než já. Jasné, my sa spýtame určite, ale Vlado ti položiť zo pár fundovaných otázok. Ja neviem položiť fundovanú otázku, ale super, gratulujem, perfektný výkon. Filip, v prvom rade obrovská gratulácia za predvedený výkon. Splnil si úlohu favorita, ale teraz popravde, prišiel si s úlohou zvíťaziť za Slovensku, alebo... No, nějak se to ode mě očekávalo, já jsem to od sebe taky očekával, takže to byl můj cíl pro dnešek. Jsem rád, že se Varga po plavání v špatách a se nám podařilo víc těch 6 lidí a udržet ten náskok, když ke konci nám zadu sjel ten velký balík, ale zase v tom posledním okruhu jsme se trošku ušetřili a ušetřili síly na ten běh s Martinem, takže to pro nás nebylo problém zase těch ostatních. Všetci sme čakali, že by si mal byť dneska na 5 dní, dostali si aj také číslo, nestalo sa. Vyzeralo to veľmi dlho, veľmi dobre a potom z toho bolo veľmi zle. Prečo? No a plavecká časť mi celkom vyšla, čo som celkom spokojný, myslím, že aj nový tréner, myslím, že sme dostali nejakú ponuku na ten hlavný balík. Z tej strany sme sa snažili teda veľmi silno a veľmi to sme sa snažili dobehnúť, čo sa nakoniec ani nepodarilo, ale tuším nejakých 10 sekúnd nám na konci toho kola ostávalo. Takže v podstate teraz som vybral na 3. pozícii za Filipom a Martinom, čo nám povedalo, že dneska mohol aj sa veľmi dobre cítil na tom behu, na nejakým športom do Minky, keď ma predbehol kolega z Nemecka, ja som dostal veľmi silné kleče do brucha a nedalo sa ďalej pokračovať v tempe, takže musel som zvolniť, aby som nebol pokračovať. A pekne opálené nohy. No a 150 € na poukážka od Asixu a ešte darčeky od Enervitu. Skvelý výkon tady. Poďme ďalej a ešte sa težko nebude ešte raz sa pozeráte na tých najlepších veteránov. Tam si dnešného rally z Asixu od Dávania. Ďakujem veľmi pekne. Simulka Benka a Švaňa. Reprezentantka Eko Triathlon Rally týmu Vendula Friková. Pochopiteľne darčeky od Imunobutánu určite tiež má veľký šek na 800 € pre víťazku v kategórii Elite ženy, ešte aj s nádhernými podkolienkami. Takže pozeráte sa určite na 6 najkrajších a zároveň aj najrýchlejších žien v rámci dnešného Realis Asix triatlonu. No a Realis Sport Team aj fičí na imunobúkani, takže ak máte chceli chutnať a ochutnať, tak určite by ste mali niečo také skúsiť. Tak ešte raz sa pozeráte na najlepšie ženy, víťazka 800 €, druhé miesto 400 € a tretie miesto 350 €. No a toto je 14. prezident, ktorú máme hore na pódiu. Ešte tomu pribudne jeden a to bude absolútny víťaz. No absolútny víťaz to dnes zvládol. Plával 9 minút a 2 sekundy. Bicykel išiel 32 minút 39 sekúnd. Bežal Heva Sajpa, počúvaj, za 14:12. Takže tempo na kilometr 2 minúty 50 sekúnd. Toto všetko dalo dohromady 55 minút a 54 sekúnd a vykúzl tieto časti pretekár, ktorý reprezentuje brněnský Eko Triathlon Team a volá sa Filip Ospalín! Všetci sme to čakali, takže naozaj sa nás nesklamal. Všetci sme to čakali ako na toto. Filip nie, takže vážení, pozeráte sa na tých najrýchlejších v rámci dnešného Realis Asix triatlonu 2009.